predstavujem vám exkluzívny trojizbový byt, ktorý spája moderný dizajn, úsporu energie v podobe fotovoltiky a vlastné parkovanie. Tento byt sa nachádza iba u nás, tak si ho poďme spolu pozrieť. Byt má samostatný vchod a ponúka 91 metrov inteligentne riešeného priestoru. Nachádza sa tu priestranná obývačka s kuchyňou, špajza, dve samostatné izby, kúpeľňa, samostatné WC a balkón. Veľkou výhodou tohto bytu je, že sa nachádza v pokojnej lokalite, ale všetko máte na dosah ruky. Napríklad na kúpalisko sa dostanete len za 7 minút pešo. Zaujal vás tento byt tak ako mňa? Moje meno je Rastislav Michalina a teším sa na naše osobné stretnutie.